Dobre, takže to je naša Miška. Ja som Mišku spoznal v podstate na Kostarike, tak ako som už uviedol. Bola to taká krásna príhoda, ja som prišiel na Kostariku. No a prvé, čo mi niekto povedal, že je tu nejaká holka zo Slovenska, takže som ju začal pátrať v tom hoteli na Kostarike, že aká je to holka a tak. A zistil som, že to je holka z môjho vlastného mesta, ktorá pochádza z toho istého mesta ako aj ja. Aj keď už v podstate nežijem v tom meste dlhé roky, ale som zistil vlastne, že sme rodáci z jedného mesta. Tak dneska to bude o Matrixe, tak Miška nám k tomu môže povedať niečo bližšie. Čo to vlastne ten Matrix je, čo je to vlastne tá matica osudu, určite nám uvedie vlastne do týchto informácií. Môžem povedať, že ja som už takúto maticu vypočítanú dostal. Mal som čo robiť, čítal som to na 42 stranách. Obsahovalo to naozaj komplexne celý ten môj život, aj v podstate predošlý život, aj aké choroby a čomu sa mám vyvarovať, do čoho sa mám pustiť, ktorá je vlastne tá moja osudová práca alebo akože osud, ktorý by som mal naplňať. Tak v podstate takto nejako tá matica vyzerá, čo vám môže povedať ja ako zo svojho vlastného, čo som zatiaľ si prečítal. Ale určite vypočujme si Mišku, pretože Miška nám k tomu určite povie niečo bližšie. Takže Miška, máš slovo. Takže začni od tej Rusky, že to vytvorila nejaká Ruska. Takže začni od tej Rusky. Áno, vytvorila to Ruska Natália Ladiny. Ja som sa k tejto metóde dostala úplne náhodou, pretože ja už som si hovorila, že už si nedám urobiť žiadny výklad. Už ako fakt ma to nebaví, ani nezaujíma a ja som aj taká osoba, že aj keď som bola u nejakej veštkyni alebo niekde, ona mi povedala, že to bude takto a takto, tak ja som si povedala, tak takto to nebude a ja som si to vytvorila tak, ako som to ja chcela. Pretože vlastne predpoveď budúcnosti nám nemôže nikto dať so 100% ako to mám povedať, so 100% presnosťou, pretože existuje mnoho realít, všetko, o tom si už asi niekedy rozprával, ja bohužiaľ nestíham počúvať svoje videá, aj keby som chcela, tak k tomu dúfam raz dostanem. Ale niekde som to našla a ja som vlastne celý život tak bádala alebo hľadala otázky na karmu. Na to, že stále mi tam niečo nešlo dokopy v mojej rodovej línii, u nás v rodičoch a stále som mala takový ten pocit, ako nie, že som čierna ovca rodiny, to vôbec nie. Ale že tam niečo v pozadí je, ktoré by som mala riešiť alebo dať do povedomia, alebo že tam nejaká tá úloha je. A vždy ku mne príde tak niečo tak zhodou okolností alebo náhody. A niekde som uvidela tento výklad, tak som si hovorila, aj keď nechcem, tak to skúsim a uvidím. A keďže moja osobnosť je silne realistická, tak som si hovorila, mne to fakt musí dávať zmysel. A keď som videla ten výklad, tak si hovorím, aha, a dostala som otázky alebo odpovede na to, čo som kedysi hľadala. A jak som videla ten celý ucelený fakt súbor, ono je tam koľko tých 35 až 45 strán, tak je mi jasné, že nie úplne každému to z toho výkladu môže byť jasné, keď to dostaneš, pretože nevieš, kde máš začať, už ťa úplne prvé vydesí tá prvá strana, kde máš vlastne svoj karmický osud. To môže niekoho úplne, že pre Boha, lebo nie každý chce ísť do regresnej terapii, nie každý chce ísť niekam, aby sa dozvedel, čo v minulosti robil, alebo tak a ani to podľa mňa nie je úplne žiaduce. Pretože sme si to nejako tuto nastavili a vždy máme nejakú pomoc, alebo môžeme nájsť nejakú malú pomoc k tomu, aby sme sa dostali k tomu, čo tu v skutočnosti robíme, alebo aká úloha je u nás, aký účel tu máme na tejto zemi. Ale pokiaľ by sme si pomáhali úplne so všetkým, tak to k ničomu nevedie a môžeme si to ten ďalší život zase zopakovať. Lebo by sme hľadali len také nejaké barličky a skoky k tomu, aby sme preskočili všetko, čo tu máme zažiť a prežiť. Takže táto Natália Ladiny, a mňa odjakživa tiež celkom zaujímali jej energie. Mám za sebou reiki výcvik, ale úplne sa tomu nevenujem, lebo ja si tak vždy poviem, že dobre, tak toto mám za sebou, toto som dosiahla, toto som si skúsila, malovanie som si skúsila, však to som robila na Kostarike, keď sme sa tam stretli. Som vlastne aj farmaceutka, takže chcem tu aj povedať, že človek, keď má jedno zameranie, nemusí to byť úplne po celý život. Máme fakt neskutočne veľa možností a práve tá matica nás dovedie k tomu, že nám ukáže nejaké tie naše skryté talenty alebo veci, ktoré o sebe nevieme, alebo všetko
závisí aj od toho, do akej rodiny sme sa narodili a kto nás ako ovplyvnil, ako nás ovplyvnila spoločnosť, ako hovoríme o tom Matrixe, že v podstate kto sa pozerá donútra, tak vidí seba, ale kto sa pozerá von, tak vidí ilúziu. Takže asi by som to takto nejako zhrnula, to ako som sa k tomu dostala, teda k tej matici. No a teda, čo je tá matica? Alebo keď máš nejakú otázku, tak kľudne mi do toho skáče. Ja vysielam takto prvýkrát, takže vôbec neviem, či nehovorím odvety. Nie, hovoríš súvislo. A čím je rozumieť? Snažím sa. Kľudne pokračuj. Takže Natália Ladiny je osôbka, ktorá už od malička mala takéto nutkanie urobiť svet lepším. Vedela, že nejakým spôsobom sa to určite dosiahnuť dá a začali ju tam zaujímať energie, začali ju zaujímať energetický systém človeka, energetické biopole a vlastne na tomto je založená aj táto metóda. Je to numerologická metóda, takže nie je to nič, čo by predpovedalo úplne budúcnosť. Numerológia o tomto teda nie je. A nie je to len o tom. Je založená vlastne aj na psychologickom aspekte tarotových kariet. Myslím, že tarot je celkom známy každému. Ale tarot má tiež svoje vlastné pravidlá a je to založené hlavne na tej psychológii človeka. Tak vidíte ten diagram, ten úvodný. Čo som ešte o tom nehovorila, alebo neviem, čo ste presne počuli. Je to numerológia spojená s tarotovými kartami. Numerológia je to preto, že je to vlastne vypočítané len na základe dátumu narodenia. Tu si môže každý povedať, že ale máme tu XY ľudí, ktorí sa narodili v ten istý deň. Tak ako to môže byť pravda alebo tak. No pravda je to z toho hľadiska, že tá matica je pre každého naozaj unikátna. A to z toho dôvodu, že už len tej samotnej, tej jednej matici, v tom oktagrame a kolečku, vlastne o oktagrame som ešte nehovorila, tak tam sa nachádza len samotných 32 energií. A neexistuje, aby u každého človeka malo tých 32 energií rovnaký charakter. Tá matica je vlastne zostrojená ako keby z toho oktagramu. Sú tam dva štvorce, ktoré sa prelínajú. Ten diagonálny je osobná matica a ten rovný je zase matica predkov. To znamená, že nie je to len o našej osobnosti, ale siaha to ďaleko do ďalších generácií, ktoré si vlastne so sebou nesieme. Nesieme si ich nesplnené úlohy, aj keď sa vo svojom živote strašne snažili, aby to splnili, tak sa im, alebo nám sa nemôže podariť všetko, pretože karma, ako sa hovorí, je zdarma a každý deň si tú karmu vytvárame, či už je pozitívna alebo negatívna. No, takže každý ten človek, každého toho človeka formuje aj tá rodina, do ktorej sa narodil. Formujú ho rodičia, formuje ho okolie, preto hovoríme aj o tom Matrixe, že je to vlastne v podstate tá ilúzia a človek väčšinou takto zahltený vôbec nevníma, kto je, čo je, prečo tu je. On len ide, lebo musím si zarobiť, musím mať taký byt, musím mať dom, musím mať auto. Teraz mám 2 deti, tak ich potrebujem nejako uživiť, ale už sa prestáva ako keby zaoberať sám so sebou. Potom môže nastať nejaké vyhorenie, môže nastať nejaká choroba, môže nastať niečo oveľa horšie, môže nastať nejaká nehoda, ktorá ho zastaví, aby si v tom momente, ale už predtým bolo XY signálov toho, že odboč z cesty, toto není dobré, ale človek si to v podstate nevšíma. No a tá matica je vlastne o hlbokom poznaní samého seba. Takže pokiaľ by som mala tento nástroj, alebo niečo takéto už dávno pred sebou, tak by som možno v živote nedošla sem, ale zase na druhej strane by som o tom nemohla rozprávať a možno by som zase robila niečo úplne iné a tá realita by bola zase nejaká úplne iná. Takže všetko k tomu človeku, som tým chcela povedať, prichádza v pravý čas. No a keď si zoberieme tú maticu, takže sú tam 2 tieto štvorce a stále ma je počuť? Áno, asi hej, nič nehovorím. Dobre, keby som hovorila moc rýchlo alebo nezrozumiteľne a teraz vidím, že ma trošku tlačí čas, tak ma prosím zastavte. Alebo kľudne mi tam potom dávajte otázky a ja by som to potom niekedy v budúcnosti zodpovedala. Ale chcem sa dostať k tomu, že vytvára to vlastne, keď sa na to pozriete, oktagram. Je tam oktagram. Oktagram nájdeme v rôznych náboženstvách, nájdeme ho v chrámoch a oktagram vlastne harmonizuje všetky tie energie, ktoré sa tam
ktoré vlastne v tej matici vidíte. A je to aj o tom, že už keď človek vlastne dostane ten výklad, alebo si to začne čítať, alebo začne pracovať s tou maticou, môjim cieľom nie je vlastne robiť len tie výklady, ale aj človeku to priblížiť tie energie a priblížiť. Tu nehovor, je má dobre počuť? Tu nehovor. Priblížiť aj tie zóny v tej matici, aby sa človek v tom dokázal orientovať a dokázal sa orientovať v tom vlastnom výklade, napríklad. Hej. No, ja si budem musieť zobrať svoj diagram, vytlačený, lebo v tom malom akože nevidím absolútne nič. Ale môžeme si povedať, že... Takže už som povedala, že to je tá numerologická metóda, je založená na tých energiách a psychologickom aspekte tarotových kariet a veľkej arkány. To neviem, či ma predtým bolo počuť. Keď sa opakujem, tak ste to mali počuť ešte raz, to proste tak je. Takže máme tu nejaký diagram nejakého Martina. Naozaj, čo k tej analýze ja potrebujem, je dátum narodenia a to je absolútne všetko. Ono sa to dá krásne vypočítať ručne. Keď som sa to učila, tak som to vlastne počítala všetko ručne a stále si tam robím nejaké kontroly, keď aké tak, lebo síce sme v technike, ale nie vždy tá technika je úplne dobrá, vždy je tam potrebná akože tá ľudská kontrola. O tom viem aj z toho hľadiska, že som vlastne farmaceutka, keď to všetko tlačia aj do tých strojov a všetkého, tak ako vždy je tam potreba nejakého človeka alebo hoci kde inde, aby to kontroloval. No, takže my potrebujeme vlastne len dátum toho narodenia a vidíme tam vlastne ako ten oktagram. Potom naľavo vidíme tabuľku, to je celá zdravotná tabuľka. Je tam vlastne, ktoré, keď sa pozrieme, keď si rozdelíme diagonálny štvorec, čo je vlastne tá osobná rovina alebo osobná matica, tak máme horná, vlastne tá zvislá čiara je línia neba. To znamená, že sú to všetky talenty, je to vlastne napojenie priame na vyššie sily, dajme tomu. Hej. A je to vlastne ako keby psychologické alebo psychické hľadisko toho človeka. A potom máme tú rovnú čiaru a tá rovná čiara, tam vidíme všade také tie farebné krúžky, tak tie farebné krúžky sú vlastne čakry. Takže nie len tá samotná energia, ale aj tá čakra musí byť nejakým spôsobom vyrovnaná, aby tá samá energia bola v nejakom pozitíve. No a tá rovná čiara je teda zodpovedná za to fyzické zdravie. Keď sa pozrieme sem, tak je tam vlastne ešte tretí riadok, ale o tom úplne nebudem hovoriť. To sa niekedy dostaneme ďalej, lebo to by som tu fakt mohla byť asi do zajtra. Plus ešte tuto dole máme mužskú generačnú líniu vypočítanú, ženskú generačnú líniu, to znamená, že je to vlastne línia našich predkov. A ešte pod tým máme tam rôzne účely. Sú tam účely duše, to sú vlastne ciele, ktoré sme si stanovili ešte pred narodením, ktoré by sme tu mali sa k tomu nejako dopracovať. A keď sa k tomu dopracujeme a nejako to splníme, tak náš život vlastne smeruje tým pozitívnym smerom. Ak sú tam nejaké negatíva, ten život ťa nejako na to bude stále upozorňovať a je len na tebe, či to zmeníš a tvoj život bude vo finančnom blahobite, bude vo vzťahovom blahobite, ako v celkovej rovnováhe a harmónii, alebo sa bude uberať trošku horším smerom. Pretože vlastne v tej matici máme teda tie rôzne zóny. Keď začneme z ľavej strany, tak máme tam tú fialový krúžok. Ten fialový krúžok na tej matici, to je vlastne Sahasrara, je to korunná čakra. Hej, takže vlastne tak. A hneď tam naľavo, kde je vlastne tá 15, tak to je ako keby portrét osobnosti. Sú to vlastnosti človeka, ktoré sú vlastne viditeľné na prvý pohľad. Keď toho človeka prvýkrát vidíš, tak ho definuje táto energia. A tá energia teda môže byť v pozitíve alebo v negatíve. Úplne hore, potom sú tam vlastne ešte dve energie vedľa seba. Taká tmavomodrá a bledomodrá, to sú zase čakry, ale o tom hovoriť úplne nebudem. A táto trojica predstavuje vlastne v matici rodičovsko-detské vzťahy. Je to karma, ktorú dostávame ako keby od našich rodičov. A sú to vzorce chovania, ktoré potom my prenášame na tie deti. Plus sú to lekcie od našich narodených detí pre nás. Takže je to ako keby rodičovsko-detská karma, ktorá sa prelína v čase.
A pre každého je zase unikátna, už podľa toho, ako sme si to nastavili ešte predtým, ako sme na tento svet prišli. Pretože tuto absolútne nič nie je náhoda. Ako by som to povedala tak. Tak, neviem. Zastavím sa, alebo idem ďalej? No, môžeš sa zastaviť, ako ja som si to čítal, môžeš sa zastaviť 42 strán. Ja som si to čítal, bolo to 42 strán. Tak táto energia sú to osobné vlastnosti. Je to tvoja osobná vlastnosť. A ide o to, že ja som sa v tom našiel a ide o to, že ja som sa v tom našiel minulé životy. Tým, že poznám moje minulé životy. Tak môžeš k tomu hovoriť aj z tejto stránky, ako ja úplne do tohto nevidím, takže ja len viem, čo so mnou rezonuje a čo nie a podľa toho sa riadím. Ja len vlastne popisujem to, čo som ja čítal a ja len vlastne popisujem to, čo som môžem povedať, že to je naozaj akože pravdivé. Že môžem povedať, že to je naozaj akože pravdivé podľa toho, čo som si prečítal. Takže bolo to veľmi zaujímavé, išiel som v podstate naozaj tých 42 strán, aj keď ja som v podstate to zdravie úplne akože preskočil, pretože ja verím, že ja sa dokážem vyriešiť úplne sám, ale tam to není o tom, to zase je to o tých energiách, ktoré to ovplyvňujú, ale nie je to vôbec o tom, že keď sa niekto bojí, že ja si to nechcem dať urobiť, že si to privolám a tak ďalej, to nie, pretože my máme naozaj tú samoliečiteľskú schopnosť úplne tak od prírody danú. Len to, a má to každý, nemá to vlastne, ale to máme ako keby blokované, alebo sa na to nejakým spôsobom nesústredíme. Ale vieme to energeticky riešiť. Je to vlastne zase len o tých energiách. O tých energiách, ktoré majú byť v harmónii. A keď niečo není úplne v poriadku, tak si to vieme ako keby energeticky vyladiť. Urobiť takú tú harmonizáciu. Pozrieť sa, že aha, tak tieto veci sú napríklad v negatíve, tak si zoberiem túto čakru, dajme tomu sa oblečím do žltého, alebo budem jesť žlté potraviny, budem počúvať nejakú hudbu, ktorá rezonuje s tou frekvenciou. Je tam množstvo vecí podľa toho, kto čo chce, čomu verí a čomu pomáha. Takže tam to vôbec není o tom, že ťa upozorní na to, alebo ti povie, že toto je zle, tamto je zle. To vôbec nie. Nie je to o tom. Dobre, tak ja môžem dať aj nejaký chat. Takže tu vidíme... No, by som mohla povedať najskôr o tom, že čo v tom výklade vlastne všetko je a možno potom postupne ísť. Áno, ja len poviem našim divákom, že kľudne môžete dávať otázky. A Miška vám ich zodpovie, keď položíte nejaké otázky. Každý môže písať do živého chatu. Každý môže písať do živého chatu. Je vlastne mojím odberateľom. Na druhú stranu chcem aj povedať, že Miškine kontakty nájdete v popise videa. Je tam aj účet, popise videa. Je tam v podstate účet, jej kontakt na Instagram, jej kontakt na Instagram. Je tam aj YouTubeový kanál, ktorý je v podstate ešte zatiaľ YouTubeový nováčikom, ktorý je v podstate ešte zatiaľ potrebovať nováčikom. Bude potrebovať vlastne nejaké tak nováčikom som úplne všade, že? A to není moja úplne pôsobnosť, ale celý život ma to k tomu nejako ťahlo. A teraz sa k tomu až dostávam, keďže sa hovorí, že tehotenstvo a pôrod býva strašne transformačný. A v živote ženy, tak to moje dieťa ma privádza k takým veciam, čo by som asi normálne, alebo si to tak nejak nevnímala, no, dajme to. Hovoria, že a tam už potom človek... Hovoria, že mám... No. A nie, však ja poviem asi len k tomu, že čo v tom výklade všetko je. Lebo môjim cieľom je vlastne aj povedať o tých zónach a všetkom, aby sa človek v tom vedel orientovať. Ale keď sa robí taká tá jedna osobná analýza tej matice, že sa analýzuje len teda tá osobná rovina, ten diagonálny štvorec, o ktorom som hovorila, tak je tam vlastne, vyplýva tam karma z predošlého života, čo sme sa snažili nejakým spôsobom vyriešiť, ale nejakého sa nám to nepodarilo, tak máme zase ďalšiu možnosť. Potom je tam životný scenár na tento život, to znamená, že tu budú také tie situácie a možno stretnú situácie, ktoré nás budú skúšať a testovať, či nezídeme zase zo svojej cesty. A je tam vlastne návod, ako sme si tento súčasný život v podstate naplánovali a nová stratégia pre tento život, čo by sme mali robiť, aby náš ten život bol harmonický. Potom je tam osud,
Teda je to ako keby tie ciele duše, ktorá si vlastne vytvorila si také tie 3 hlavné ciele, ktorá by v tomto živote by mala dosiahnuť. A potom je tam účel ešte duše, to znamená povolanie, dajme tomu, k čomu nás tá duša tiahne, čo je vlastne to skutočné naše ja, to je to centrum matice, ktorá vlastne riadi úplne všetko. Potom sú tam ešte osobné vlastnosti, ako som hovorila, talenty, keď niekto netuší, že mám takú prácu, ale ťahá ma to k niečomu inému, ale neviem úplne čo, tak tá matica v tých energiách dokáže zistiť a povedať presne, v akej oblasti by sa človeku mohlo dariť. Potom je tam peňažný kanál, teda vlastne matica má vplyv aj na to, akým smerom sa uberajú naše financie, pretože tam máme aj nejakú peňažnú karmu z minulých životov. A tá peňažná karma sa takisto spája aj s našim zdravím. Takže potom je tam ešte vzťahový kanál a peňažný kanál sú vzájomne prepojené, takže pokiaľ jedno úplne nefunguje, tak nemusí fungovať ani to druhé. No, takže toto by tam ešte bolo. Potom sú tam rôzne programy, ktoré ešte do toho ovplyvňujú tieto energie, ale netreba sa ich báť vlastne na to, že sa tým skúmaním tých matíc alebo tých jednotlivých ľudí zistilo, že sa nejaké čísla opakujú a skúmalo sa, čo by to teda ako z energetického hľadiska mohlo byť. Takže sa vytvorili tieto programy, ktoré nás môžu ešte ovplyvňovať pozitívne alebo negatívne. Potom je tam ešte sprievodca životom, teda čo nás v tomto živote čaká, ktoré energie nás ovplyvňujú. Potom sú tam predpovede na rok. Môžem robiť akože predpoveď na rok alebo 2, čo úplne ako ani robiť nechcem, ale keď to človek chce, tak to tam môžem pridať. A to z toho hľadiska, že zase to nie je o tom, že si prečítame celú našu analýzu, prejdeme na koniec a povieme si, takže tento rok ma čaká toto. Je to zase len o energiách, je to o tom, ako môžeme tú energiu v ten daný rok využiť v náš prospech. Aby ten život bol lepší, alebo keď sa chceme zamerať, čo ja viem, na vzostup v kariére a teraz tam máme tú energiu, ktorá ovplyvňuje kariéru, tak je to ideálna doba na to, aby človek nejakým spôsobom začal. Ale bez toho, že sa človek niekam nepohne, tak samozrejme nedosiahne nikdy nič. A samozrejme to nie je len o tom, že človek niekde do kuta a povie si, že dobre, tak fajn. A nebude s tým zase robiť nič, pretože to zase nejaký zázrak nerobí. A potom je tam ešte, keď niekoho zaujíma nejaký ten konkrétny zdravotný problém, tak sa to zase dá tými energiami sa na to pozrieť bližšie. Takže na akúkoľvek otázku, ktorá tam je, samozrejme vám nepoviem, čo vás čaká, alebo či ten partner je taký a onaký a prečo som s ním a či bude mať o 2 roky niekoho iného, alebo bude mať 10 detí, tak to nie. To je každého v podstate osobná vec a ja to môžem povedať dnes, že to bude zajtra takto, ale ten človek si to môže zmeniť a môže to byť zase úplne ináč. A práve preto ani nemám rada také tie, keď niekto povie, že ten človek je toxický alebo taký. Každý človek je nejaký, ale môže sa v našej spoločnosti, keďže sme energie a vymieňame si ich medzi sebou, v našej spoločnosti sa môže správať ináč a niekoho druhého môže byť zase úplne iný. Takže je to hlavne o tom seba poznaní, tá matica. Fakt. A ja tým, že som aj fakt skeptická, alebo teda fakt realista, ale skúšal som si kaučovanie, skúšal som si rôzne veci a prešiel som si rôznymi, aby som videla, teda aby som vedela, čo mi pomáha a čo nie, tak až tu som si povedala, že tak OK. Lebo kaučovanie je síce super, ale tam je problém ten, že ja keď som bola u kaučky hodinu a dávala mi za sebou milión otázok a ja už som ku koncu hodiny vôbec netušila, že kde som, čo som, odkiaľ som. A odišla som odtiaľ úplne s hlavou jak melón. A ona mi vlastne povedala, tak si to teraz nejako spíšte. A ja som tak sedela a som si hovorila, že ja už ani neviem, čo si chcem spísať, či si to... Že proste ma to tak energeticky úplne vyšťavilo, že ani to ten cieľ není. Ale samozrejme niekoho to cesta to je. Ale toto nahrádza, keď tá analýza je urobená jedenkrát, tak naozaj stačí jedenkrát a nemusí sa k tomu vracať už, nemusí sa k tomu nabalovať a nabalovať. Aj keď Natália stále k tým svojim, ona stále vlastne tie energie viacej skúma, tak teraz novo, čo som ti robila aj do Matice, tak tam dala osobnú značku. To znamená, že sú tam energie z vašej Matice, ktoré sú vám nápomocné k tomu,
keď už rozbiehate, čo ja viem, dajme tomu nejaký online biznis alebo nejaké podnikanie, tak vám tam vypichne témy, vizuál, sebavyjadrenie, čo vlastne pre vás je žiaduce a v čom je potenciálny úspech. Pretože je to vlastne spojené s tou vašou jedinečnosťou, alebo jak som to povedala. Takže asi tak. To je tá osobná analýza. No. Potom je tam ešte k tomu dedičstvo predkov. To by som povedala, že je tiež celkom dôležité. Kvôli tomu, že od tých predkov máme zdedené aj z mužskej a ženskej línie nejaké talenty, ktoré sú pre nás darom. A pokiaľ ich poznáme alebo ich odhalíme, tak sú pre nás len plus alebo v súčasnom živote. Tiež sú tam opísané celkom dopodrobná krivdy z detstva, ktoré si nemusíme úplne pamätať alebo nás nejakým spôsobom ovplyvňujú. A to je, by som povedala, ako rodič celkom podstatné, kvôli tomu, aby sme tie chyby neopakovali, ale nejak sa nad tým zamysleli a neopakovali tie naučené vzorce, napríklad, dajme tomu. A plus je tam ešte vzťah s deťmi, ktoré k nám prídu, pretože vlastne tie deti sú našimi asi najväčšími učiteľmi v tomto všetkom. Oni vlastne, aj keď sa robí detská analýza, tak vlastne dieťa do 20 rokov nemá nejaký úplne určený osud, alebo čo ho tu čaká. Ono sem prichádza kvôli tomu, aby sa učili rodičia, aby sa nejakým spôsobom zmenili a aj tie choroby dieťaťa neukazujú ich zdravotný stav, ale odrážajú vlastne rodičov. Rozumiem, ja neviem, dúfam, že ma dobre počuť, dúfam, že nemám dvakrát ozvenú alebo dvojitý hlas. Naozaj čakám na novú zvukovú kartu, potom tieto streamy budú oveľa lepšie. Zatiaľ musím bojovať, ako sa len dá. Miška, mňa veľmi zaujalo, že v podstate mám tie rôzne talenty od matky, od otca, hej? A že ktoré môžem rozvíjať, kade sa môžem uberať, že aby som proste nešiel do situácií, ktoré by ma zraňovali alebo by mi ubližovali. Takže to je na tej matici asi to najzaujímavejšie, čo som si tam úplne, že ja tiež nejako, keď som to čítala, tak to fakt ako, ten môj prvý výklad, tak som si hovorila, že wow, to ma musel niekto úplne poznať, ja to úplne nechápem. Že to je. Viem, že keď som to robila napríklad v Segre, tak jej tiež nejaká známa povedala, že ale tvoja sestra ťa pozná. Ale to ja nerobím nič, čo by... My sa nemôžeme odkláňať od toho, čo vytvorila Natália. Ja si môžem povedať, že napríklad u toho dieťaťa, pretože vlastne poprvé pre to dieťa to neznamená nič. A ten rodič sa môže len nejakým spôsobom vystrašiť alebo sa na to zameria a bude to dieťa nejakým spôsobom zase formovať. Tam je to vlastne, keď je tá len detská matica, tak je tam potrebné sa nejakým spôsobom pozrieť na seba zase, na to, ako vychovávam deti, kam ich chcem viesť, ako ich chcem viesť, na to, aké tie talenty má dieťa, aby som to dieťa pre Boha chudáka nenútila k tomu, že ja som teraz, neviem, bola strašná v nejakej športovej kariére a vždy to bol môj sen, tak to teraz budem robiť na tom chudákovi Karolkovi, ktorý absolútne má obidve nohy ľavé, ho budem týrať a nútiť na nejakom športe, kde Karolko trpí. Takže ako je to aj o tom, pozrieť sa na to dieťa alebo pochopiť lepšie to dieťa, lebo tie deti sú fakt úplne čisté dušičky, keď sem prídu. Ja to vidím na tom svojom, to je úplne... Áno, ten tvoj je úžasný, často ho vydávam. No. No, je to miláček. Takže... No ale tak tiež vo mne tak ako... prebúdza nejaké tie veci, o ktorých som napríklad vôbec nevedela, tak, ale aj ma učí ma strašne moc. A čo som v živote napríklad mala nejaké problémy, dajme tomu s chlapmi alebo tak akože to dieťa mi to jasne ukazuje, tak už si daj tú svoju hranicu, už sa teraz neobetuj pre všetkých a pre všetko, už teraz maj aj svoj čas, alebo si povedz, že tak akože a dosť. Takže tam mi to jasne dá ukázať. Keď robíš výpočet tejto matice, že
že či robíš komplexný výpočet, ako si to urobila mne, ako kamarátovi, hej, alebo teda keď to budeš robiť, že či to budeš robiť vyslovene na zdravie, vyslovene na tých rodičov. To bude ako chcieť. Ja to mám urobené tak, že osobná analýza, o čom som hovorila, to je vlastne tých 35 až 40 strán, dajme tomu. Lebo ono je to fakt ako, že je to dosť náročné aj na čas, pretože ja si to ešte, tým, že to nemám, dajme tomu v slovenčine a v češtine, tak ja si to musím prekladať ešte niektoré veci z angličtiny, takže je to ako... a zaberá to teda času. A takže podľa toho, koho zaujíma. Ja úplne vždy doporučujem komplex. Teda mať tam minimálne, nemusí tam byť to zdravie, aj keď tie čakry sú podľa mňa fakt dôležitejšie v tomto, pretože priamo ovplyvňujú tie energie a napríklad keď koruna čakra je zablokovaná, tak nemôže fungovať nič v našom živote. Vôbec nič. Tam je fakt ten úplný základ. Ale robím teda tú osobnú analýzu samotnú. Potom k tomu tam dávam, samozrejme keď si to človek prečíta, tak odpovedám potom na tie otázky. Musí premyslieť nejaké tie otázky, pokiaľ ten človek chce, tak mu to napíšem, pokiaľ nie, tak mu to nahrám do hlasovky. Nerobím ešte osobné konzultácie, chcela by som, ale môj čas je teraz tak strašne obmedzený, že to ako v budúcnosti asi sa k tomu dostanem. A ono je to lepšie, pretože ja dokážem tiež celkom v tých ľuďoch čítať, alebo tým, čo všetko mám akože za sebou, že som aj pracovala s ľuďmi a tak ďalej. A tak viem podľa rozprávania vypichnúť z toho človeka. Niekedy mám takú blbú vlastnosť, že vypichnem tak hnusne tú negativitu, alebo niečo, čo sa toho človeka dotkne. Ale tiež sa tým už snažím pracovať, že to proste vidím. No a viem človeka teda upozorniť, že aha, ty si myslíš, že si ako tuto, ale není to úplne tak. No a tomu potom teda doporučujem ešte určite to dedičstvo predkov, pretože vlastne tam sú tie aj negatívne rodinné programy, ktoré sa s nami ťahajú. Máme taký ten budget od jednej strany a z druhej strany. Moja matica je ešte zaujímavá, pretože ja som zdedila ako keby... Ja som vždy vedela, že mám nejako vyriešiť niečo z môjho rodu, že tam ako nie je nejaký problém alebo tak. A ja som aj z otcovej strany, aj z maminej strany zdedila úplne rovnaké veci. Úplne rovnaké. Takže moja matica je ako keby, keď sa pozrieš zrkadlová. To znamená, že aj ten karmický chvost sa zhoduje s týmito talentmi. Takže buď som extrémne v zlom stave, dajme tomu, ale vždy sa z toho, takto, môžem povedať, že keď má niekto takúto maticu, tak sa dostáva do celkom zaujímavých životných situácií, ale keď už pochopí, alebo môjim cieľom bolo pochopiť, a ak sa to deje, tak z toho neobviňovať ani Ferka, ani Jožka, ani nikoho, a už vôbec nie seba, ale hľadať v tom, OK, tak je to takto, a keď to človek pochopí, tak sa zase posunie trošku na ten stupeň ďalej. A otvoria sa mu zase nejaké veci, pretože vlastne my rastieme len cez nejaké skúšky. Rastieme cez tie najväčšie skúšky životné, ktoré sú tu, či už je to choroba alebo tak vlastne predstavujú pre nás, aj keď to v tej chvíli nevidíme, ten najväčší rast. Takže, no, asi tak. Takže preto dedičstvo predkov. Potom robím zvlášť detskú maticu, keď niekto chce. A zvlášť k tomu môžem pridať ešte tú komplexnú mapu zdravia. Ale tým, že je to vlastne aj na tom človeku strašne veľa práce, aj to, keď to začne čítať, alebo potom človek sa dostáva do toho, aha, hups, tak teda všetko musím dať do pozitíva, ale to tak vôbec nemá fungovať. A ono je to o tom, že už o tom uvedomení, keď si človek uvedomí, že mám v sebe aj túto stránku, tak už aj to je práca na tom človeku, že už aj to sa niekam posunie. Že neexistuje človek. No. Ja si myslím, Miška, že tam, jak som to čítal, že tam to treba koordinátora, pretože sám človek, keď to začne čítať tých 42 strán, no. Hej, a naozaj si na to dá ten čas, tak v podstate sa tam nenájde vo všetkom, ale tým môžeš tomu človeku pomôcť, aby vlastne pochopil, že prečo sa má uberať týmto smerom, alebo zostať na tej istej ceste, po ktorej kráča, pretože to je doslova jak Matrix. Hej? A vlastne formuje tvoj život. A ty vlastne, jak vlastne sa môžeš podľa toho riadiť,
úplne, že od slova do slova, hej? Ale nie všetky tie situácie sa týkajú práve toho momentu, ktorý aktuálne máš, hej? To som si všimol, že sa tam týka aj ľudí, ktorí už majú deti, ktorí nemajú deti, takže práve preto tam musí byť medzi týmto textom nejaký koordinátor, aby sa ten človek... Ale o to ja práve preto nechcem dávať človeku len samotný výklad. Ja ten výklad môžem urobiť a ten človek postupne potom so mnou, s tebou, môže tú maticu prepracovávať. Pretože mojou úlohou tu není, dajme tomu, že tak teraz budem od vás čerpať prachy, tu máte, aj tak to nepochopíte, aj tak to zahodíte, pretože ja som si prešla neskutočne veľa kurzami, neskutočne veľa coachmi, rôznymi vecami, kde som fakt dala tie prachy takto a potom som si povedala aj tak, že proste ja tam mám taký ten cit, alebo cítim, že to nie je pre mňa ako vnútorne správne, ale všetkým týmto som si mala prejsť, aby som mohla byť tu, mohla o tom rozprávať. A ak môžem pomôcť aspoň jednému človeku, tak to bude fajn. No. Je to o tom, že ja síce tie vedomosti mám, ale nikdy som s tým nešla nikam. Nikdy som tie vedomosti nedávala von. A príde mi to ako keby si bol ten Neo, alebo tá druhý, ktorá vlastne oslobodí toho človeka od tých zlých návykov, lebo proste tí ľudia sú naučení, proste žijú si ten svoj život a neuvedomujú si, ktorých tých životných situáciách sa vyberá zlým smerom. To je ten aj vnútorný kompas. Keď si zahltený fakt tým vonku, čo je, tak nemáš ako počuť seba. Ty už vlastne, keď si na Instagrame alebo niekde, aj to funguje tak, že keď si na rôznych kurzoch, tak o tom tí ľudia vedia. Urobím tento kurz, potom urobím tento kurz, potom tento a tento a tento. Vždy sa niekto chytí, lebo každý chce o svojom živote vedieť úplne najviac, alebo najlepšie, keď mu to ešte niekto povie, najlepšie, keď ho niekto takto chytí za ručičku a povie, tak poď ideme spolu, prevediem ťa tým. Ale tá najväčšia práca naozaj je na tom človeku. A je už na tom človeku, čo si fakt ako keby vyberie. No. Mne napríklad, čo sa týka meditácií, tak mne vždy vadili vedené meditácie a podľa mňa meditácia je hocičo, kde sa dostaneš do toho stavu flow, kde vypneš hlavu. Napríklad u mňa to bolo malovanie, alebo keď sa hrám s malým, alebo ja neviem, proste akože fakt človek vypne a nemyslí na nič, lebo v tej hlave máme toľko neskutočne veľa myšlienok denne a ja viem, o čom hovorím, lebo ja ich mám teda, aj keď takto rýchlo hovorím, tak v mojej hlave ešte idú ďalšie scenáre a ďalšie veci. takže ja tú hlavu nedokážem vypnúť a z toho potom sú rôzne problémy. Napríklad ja som tiež vyhorela v práci kvôli tomu, že som nespala, nedokázala som skoro vôbec spať. A potom som išla na Kostariku a tam sme sa vlastne stretli. Áno, to bolo zázračné proste, lebo... No, všetko má nejaký zmysel. Takže to bol doslova Matrix, že proste prídeš na Kostariku, stretneš Slovenku a tá je presne z toho istého mesta, z ktorého ty. Takže tak, Kamikadze píše jednu otázku. Lani, čo robiť, keď človek cez čakry zdedil niečo, čo nechce? No tak tam sa toho človek nezbaví, tam je to vlastne niečo, čo tam vlastne zostáva, ale je tam o tom, ako zmeniť na to sen svoj pohľad. A cez čakry nedokážeš tam úplne niečo zdediť. Neviem, cez čakry... To je viacej karma, to je karma. No. To je karma, ale tú karmu máme každý. Tá karma nás ovplyvňuje ako keby... Netreba sa jej báť, lebo to je niečo, čo sme nevyriešili, ale v tomto živote môžeme mať aj také akože tým, že tá duša si môže nejaké čriepky teda pamätať, tak ju to zase ťahá k tomu, čo v minulosti akoby pokazila, aby sa nedostala zase do toho pozitíva alebo splnila tu tie svoje účely alebo úlohy, ktoré tu má. Takže ono je tam zase o tej práci, o tom, že v tejto matici tam tá karma je. Je tam tá karma z toho minulého života. Je to tam detailne napísané. A sú tam napísané veci, ktoré robiť alebo akým spôsobom to udať alebo dať nejakým spôsobom do pozitíva. Napríklad, keď tam má niekto, dajme tomu 8. Osmička nemôže porušiť žiadny zákon, pretože keď niečo porušíš, tak sa ti to dvakrát vráti. A vráti sa ti to hneď. Takže žiť v súlade so zákonom, dajme tomu. A
s normami a tak ďalej, neísť proti tomu, pretože vždy máme v sebe takéto, že niečo obídem a tak ďalej. Takže vlastne tá energia ťa v tom v podstate navádza a je to pre teba taký ten pomocník na tú harmonizáciu. A už vlastne len to uvedomenie si toho. Tak, a keď už vlastne človek žije aj v tom, že som zdedil niečo a už si nemôžem nič robiť, to není pravda. My vieme urobiť so všetkým niečo. Áno, môžeme aj zlé vlastnosti, alebo proste zlé skúsenosti využiť. Jasne, to je ako môj názor, je to to, čo v tej matici aj vidím, alebo čo vlastne viem zo svojich vlastných skúseností, že nič není fakt nemožné. Inak neviem, ako čo si myslíš o tom ty, lebo je to tak. Ale neviem, či som teda. No neviem, mňa sa pýta, že zdedil niečo, čo nechce. Tak to chceš, ale to zdedíš to, čo chceš ty. Len o tom nevieš. Ty už si to vlastne, kedysi dávno, keď veríš na tú inkarnáciu, tak my sa tam hore dohodneme so všetkými na všetkom, na tom scenári. Ale keďže vlastne duša má slobodnú vôľu, a príde sem a má tu jednu veľkú party, lebo tu na teba vyskočia také veci, tam také zlo, tam taká negativita, tam také toto, tam také lákadlá, závislosti. A už vlastne to ťa tak ako keby jeden party life, vysokoškolácky dajme tomu, tak ťa vedie trošku z cesty. Ale nikdy nie je napísané, že ťa to zase nehodí, pretože vlastne ten odsud ti stále dáva nejaké také tie signály, stále ti dáva nejaké facky mierne, aby si sa trošku prebral aj na základe chorôb, pretože to sú vlastne tie nevyrovnané energie vlastne čakrového systému, keďže my sme jedna veľká energia. Ale takisto sa vlastne energie rôznych ľudí môžu prelínať. Podľa mňa tie choroby sú vlastne miesta, kde ťa opúšťaš ten osud, ktorým si mala ísť. No, pardon. Takže tak. Takže väčšinou tie choroby prichádzajú vtedy, keď vás ten život chce vrátiť na tú správnu cestu. A vy vlastne musíte nájsť tú silu v sebe a začať znova od znovu. Naozaj zdravie je týmto činidlom, takže si myslím, že toto sme asi zodpovedali. No, tak ja som aj farmaceutka, takže to vidím tiež akože z iného pohľadu a stránky, takže... Dobre, tak nevidím nejak žiadne otázky. No. Bude aj tak 9 hodín. Takže sme asi... Aj tak bude. No. Takže myslím, že na začiatok sme ľuďom ozrejmili, si myslím, že čo to ten Matrix je, čo to táto matica je. A uvidíme, že či ich bude zaujímať viacej o tom niečo. Môžeme sa znova stretnúť na streame, dúfam, že to bude mať oveľa lepšie. Takže ja odporúčam našim divákom, aby v podstate, keď budú chcieť nejakú takýto výpočet matice, je to fakt zaujímavá vec, ja som bol z toho úplne pad. Takže ak by to niekoho zaujímalo, tak treba kontaktovať Mišku, treba jej napísať a v podstate sa s ňou dohodnúť na tom výpočte tej matice. Je to úplne niečo iné, keď vám niekto predpovedá nejakú budúcnosť, ktorá sa týka, neviem, najbližších 3 mesiacov. Keďže tá matica vám vlastne presne popisuje, ktorým smerom by ste mali vlastne v tom vašom živote ísť, ako by ste sa mali uberať, kde robíte chybu, keď sa vlastne pozastavujete alebo máte nejakú chorobu alebo nejaké obmedzenie, tak ja som tú maticu pochopil presne tak, že je to doslova jak systém, jak keby ten váš život bol napísaný. Krásne si to Takže on je. Takže naozaj žijem v nejakom systéme, pretože len podľa toho dátumu narodenia v podstate sa tam dalo vypočítať veci, ktorých som sa našiel. Ja som sa tam našiel 2 autonehody. Takže v podstate sú tam tieto, alebo nejaký úraz hlavy. Takže boli tam presne tie veci, ktoré sa na mňa vzťahovali. Tí, čo ma poznáte, viete, že som 2-krát umrel pri nehodách. Takže je to fakt zaujímavé, že človek tam práve tieto veci nachádza. Je to naozaj úžasné. Takže ja si myslím, že tí, čo chcete vedieť a poznať svoj osud a ktorým smerom ste si ho vy napísali, pretože si myslím, že tie dušičky
pred tou vašou karmou. To napísali tento osud. Len, jak hovorí Miška, že vy ste sem prišli ste na párty, zlákali vás ženy, zlákali vás chlapi, zlákali vás situácie a potom ste sa oddialili od toho osudu a od tej cesty, ktorou ste sa vybrali, ktorú by ste tu chceli prežiť. Tak práve tento Matrix mi tak pripadá, že alebo táto matica osudu, aby ste sa vrátili na tú správnu cestu. No, ty to ešte krásne. Tak neviem, Miška. Krásne si to zhrnula. Nie, dobre si o tom. Hlavne my si nič nepamätáme, keď sem prídeme, alebo keď si myslíme, že si niečo pamätáme, tak to nie je úplne. Lebo to by to už nebolo zaujímavé. My sme sa fakt prišli rásť, prechádzať nejakými skúškami a nemali by sme sa akože dajme tomu rúcať z hociakej situácie životnej, pretože to je fakt len naša nejaká životná skúška a keď ju človek prekoná, tak je zase niekde inde. Alebo sa už potom na to pozerá zase trošku ináč, no z inej perspektívy. Dokonca vám táto matica osudu povie aj vašu značku, ktorú by ste mali používať, hej? Alebo presne odbory, ktorým by ste sa mali pracovne venovať, takže bolo to veľmi zaujímavé. To som rada. No dobre. Tak máš ešte niečo, čo by si povedala? A tvojim budúcim následovníkom? Že som vás zahltila dosť, aby som vám asi len poďakovala za váš čas, pretože čas je asi fakt najvzácnejší, čo tu máme. A to je áno. Miška je maminka, ktorá vlastne čaká napríklad svojho bábätka teraz. Je to veľký strach. Tak aj v tom veku batoletene, alebo už dobre, už chodí. Aj blaboce. Takže je to bežec a blaboce. Dobre, takže necháme Mišku venovať sa svojim materským povinnostiam. Ja vám veľmi pekne všetkým ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste pochopili, o čo tá matica je. Snáď. To co povedala. Podľa toho chatu to veľmi nevidím, môžeme tam ešte vrátiť ten diagram. Takže dúfam, že ste si užili tento stream, že ste sa niečo nové dozvedeli. A dúfam, že sa s Miškou uvidíme. No, lebo to je tak široké, že neviem úplne. Potom už to budeme preberať, alebo tak nejak, alebo ja to budem nejakým spôsobom dávať po nejakých kúskoch, ale toto bolo len ako úvod o tom, čo všetko v tej matici je. A nedá sa to proste úplne presne do detailov popísať za hodinu alebo pol hodinu. Jasné. Je toho veľmi veľa. Môžem povedať, že keď som to čítal tých 42 strán o sebe, tak som sa akože veľa vecí dozvedel a zase veľa vecí som sa dozvedel, ktoré som už poznal a ktoré sa mi v živote stali a nachádzal som sa v tom. A prekvapilo ma to, že to je naozaj len podľa nejakého dátumu. Áno, lebo keď sem prichádzaš, pardon, že ti skočím do reči, prichádzaš na tento svet, tak si naplánuješ presný dátum tvojho narodenia, A potom, keď je tam nejaký zásah, čo ja viem, naplánuješ si napríklad aj cisársky rez, všetko. To sa presne naplánuje. Ale keď už ti niekto ako lekár určí, že by to nemalo byť v tomto termíne, a ja si určím iný, tak to trošku tvoj život a osud pozmení. Ale nie je zase úplne zásadne. Takto nejak som to ja pochopil, že vlastne ten dátum narodenia je nejaký ten kód Matrixu. Je vám presne priradený. A potom v podstate, ja som dokonca poznal ľudí, ktorí sa narodili v tom istom dátume narodenia ako ja. A máme podobné životy. Môžu. Takže ja nehovorím, podobnosť že tam sme môže úplne rovnakí ľudia. Ja nevravím, že sme úplne rovnaké osobnosti, ale máme veľmi veľa podobných tých skúseností životných, ktoré nás stretávajú. To sa mi úplne s inými dátumami narodenia nestalo. Ale to poviem úplne jedno, lebo ja som sa narodil presne na jednej izbe s jedným chalanom, akože, ktorým som chodil do škôlky, s ktorým som chodil do školy a máme také podobné tie životné situácie. Takže... Áno, tak by som mohol poberať na to a to už sa potom trošku odbočí, ale ten základ je v podstate ten istý. Výklad je vždy rovnaký.
Dobre, ideme nejakú hodinku, ja si myslím, že na taký úvodný stream úplne stačia tieto Áno. informácie. A budem sa tešiť na teba najbližšie. Tak, uvidím. Dúfam, že zvládneme To určite uvidíme. slúbové problémy. No. Ale ja myslím v live streame, pretože my sa uvidíme, to je jasné, my si často voláme, takže... Dobre. Môže sa rozlučiť na... Tak ja vám ďakujem všetkým za váš čas a pozornosť a venujte sa hlavne sami sebe a tomu, čo vás vlastne baví a teší a čo vás naplňa, lebo to je taký ten úplne najväčší základ, aby sme ten čas tu úplne nepremrhali na nejaké zbytočnosti, na hádky a tak ďalej, lebo to úplne to, kam by sme sa mali dostať, no. Dobre, ja sa tiež lúčim so všetkými mojimi divákmi, mojimi podporovateľmi. Chcem vám všetkým veľmi pekne poďakovať. Znova zopakujem, že Miška má vlastne všetky svoje kontaktné údaje pod týmto videom. Takže pokiaľ ju niekto budete chcieť kontaktovať na Instagrame alebo proste nejakými otázkami, tak kľudne aj píšte. A všetkým vám prajem dobrého zdravia, aby ste boli šťastní. A takisto aj tebe. A dúfam, že sa uvidíme v najbližšom streame. Uvidíme. Uvidíme, či sa uvidíme. Tak.